Linka regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Bratislave slúži ľuďom nepretržite. 24 hodín denne. Na druhej strane sa občanom ozývajú najmä študenti Lekárskej fakulty Univerzity Komenského. Jedným z nich je aj Šimon Smoter, ktorého vítam u nás v štúdiu. Dobrý deň, Šimon. Vráťme sa pár týždňov dozadu, keď na Slovensku sa objavili prvé prípady ochorenia COVID-19, vtedy všetky call centra boli preťažené, ľudia sa sťažovali, že volali aj 50-krát, 100-krát a nepodarilo sa im dovolať. Zmenila sa vtedy táto situácia nejako? V dnešnej dobe je vlastne situácia taká, že tie linky fungujú v zásade dve. Jedna je tá linka Národného centra zdravotníckych informácií a druhá je linka regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Vlastne obe tie linky sa snažia absorbovať čím väčšie množstvo tých ľudí alebo väčšie množstvo tých študentov lekárskej fakulty a aby to bolo samozrejme tak, aby sa tí ľudia tam mohli dovolať. No napriek tomu sa stáva samozrejme, že niekto volá 14-15 krát a nie je možné sa dovolať, lebo niekedy sa na tej linke rieši aj nejaký prípad, ktorý sa rieši povedzme pol hodinu, 45 minút, že je to nejaký závažnejší prípad, niekde nejaké ohnisko tej epidémie alebo potrebujeme nejaké kontakty zistiť, tak vtedy samozrejme tí ľudia majú problém sa na tú linku dovolať. Čiže nie je to úplne také optimálne, aby sa každý hneď dovolal na počkanie. Hovoríte, že sa snažia koncentrovať čo najviac tých študentov, aby mohli poskytovať pomoc. Tak koľko vás v tíme pracuje a ako funguje to nejaká výmena smien alebo podobne? Nás je v tíme 12 vlastne, študentov lekárskej fakulty, plus ešte k nám pribudli nejakí študenti, ktorí nie sú z lekárskej fakulty. Ale primárne sme tam teda tí študenti lekárskej fakulty a máme rozdelené denné a nočné smeny, s tým, že tá denná smena funguje od 8 ráno od 8:30 do tej 16. a poobednejšia zmena od 16. teda do rána, do ďalšieho dňa, s tým, že na tej linke sme počas dňa dvaja a na noci bere ten telefón jeden človek potom. A plus je tam ešte jeden človek navyše, ktorý konzultuje výsledky alebo oznamuje ľuďom výsledky testovania. Čiže keď si berete ten telefón domov, mám si to predstaviť tak, že vy v podstate celú noc nespíte a nepretržite pracujete? Je to takto, no ako ten telefón je zapnutý, takže ako čakáme na hovor. Samozrejme, že v noci je tých hovorov menej, výrazne menej, že ono sa to ukľudní od tej 10. Ale tak samozrejme, že máme ten telefón po jednom potom v noci. A stáva sa, že ľudia volajú iba tak, že sa napríklad cítia osamelí, nemajú v skutočnosti nejaký zdravotný problém? Je to takto, že osamelí, že vyslovene rozprávať sa to ani nie. Ale skôr je to také, že majú ľudia niekedy, veľakrát sa stane, že to človek na hlase počuje, že má niekto vypité a chce riešiť tú situáciu, proste má rôzne tipy, ako by sa dala lepšie zvládnuť tá situácia, ako by sme mali testovať a chce nám poslať nejaké články z Tajvanu, ako tam oni testujú a takéto proste veci, že nemôžeme sa my s nimi samozrejme o tom rozprávať, že zaťažovať tú linku, ale také, že vyslovene málo kedy sa stáva, že zavolá nejaký senior a že chce sa, že vyslovene, že mu je smutno a chce sa porozprávať. To nie je to bežné. Predsa len mesta aj mestské časti majú zriadené vlastné linky, tak možno práve to je takým odbremenením, že sa oni neozývajú na tieto linky, ktoré sú určené najmä na koronavírus. Ak teda ľudia nemajú volať v takýchto prípadoch, že chcú vám nejako poradiť alebo napríklad zmierniť tú svoju osamelosť, tak v akých prípadoch sa majú ozývať? No, tá linka je primárne určená na to, aby tí ľudia poprípade konzultovali svoj stav zdravotný a my tých ľudí môžeme smerovať, či sú tí pacienti indikovaní alebo nie sú indikovaní na odber. Čo bola naša hlavná úloha, dokým nefungovalo vlastne prihlasovanie na odber prostredníctvom internetového formuláru. Od včera, kedy sa zmenila vyhláška, že budú robiť odbery aj záchranné zdravotné služby, tak práve je to úloha regionálneho úradu verejného zdravotníctva indikovať pacientov pre tie záchranné zdravotné služby podľa včerajšieho vyhlásenia. No a okrem toho pacienti samozrejme, alebo nielen pacienti, ale teda aj občania môžu samozrejme volať ohľadom konzultácie novo prijatých opatrení, či sa ich tie opatrenia týkajú alebo netýkajú. A potom samozrejme sme tu aj na konzultáciu iným inštitúciám, či už polícii, alebo konzultovali sme teda s zborom väzenskej justičnej stráže situáciu s hasičmi a podobne, alebo s mestskými zastupiteľstvami. Tie opatrenia sa viac menej celkom často menia, v podstate denne aj pribúdajú nejaké nové, tak ako vy ostávate informovaní? Niekto vás školí, alebo si to zisťujete po vlastnej línii? Nie, ako školenie vyslovene nemávame. Samozrejme si to zisťujeme, musíme sledovať všetky tie opatrenia, čítať ich a vedieť sa v nich vyznať, aby sme vedeli rýchlo pomerne reagovať na to, ak sa niečo niekto pýta. A ak je nejaký problém, tak sa to snažíme konzultovať vyššie potom s riaditeľstvom toho regionálneho úradu, aby nám oni dali stanovisko, čo je ako oficiálne stanovisko regionálneho úradu k tej situácii. Len problém tam vzniká ten, že tých opatrení je strašne veľa a vzniká strašne veľa takých tých individuálnych situácií, ktoré nezahŕňajú to vyhlásenie aktuálne.
a tí ľudia potom proste volajú a nevedia sa nájsť v tých opatreniach, ktoré sú, tak vtedy to buď musíme konzultovať sami medzi sebou, alebo teda s vedením úradu, s riaditeľom úradu, poprípade ešte s docentkou Bražinovou. A spomeniete si aj na nejaký konkrétny prípad, ktorý sa vymýkal tým štandardným opatreniam? To bol prípad napríklad, kedy sme riešili podozrivého, teda suspektného pacienta, ktorom volal lekár väzenskej tej justičnej stráže, s tým, že s takýmto pacientom je trošku problém v rámci toho, ako zorganizovať ten odber, kam ten pacient mal ísť. Čiže to bol taký prípad, ktorý sa natiahol a to sú aj práve situácie, kedy na tú linku sa tí ľudia teda nevedia dovolať, lebo jednak dlho sme volali s tým lekárom z väzenskej justičnej stráže, jednak museli sme konzultovať ďalších ľudí, čiže tá linka je v takýchto situáciách potom dosť dlho obsadená a ľudia sa nevedia dotelefonovať. A stretávate sa aj s prehnanou panikou alebo dokonca možno až agresívnymi reakciami zo strany ľudí? To je veľmi časté. Tá panika, taká v dobrom tá panika, to je často zo strany mamičiek tehotných. To bolo vypuklo, keď sa zistil, že v Ružinovskej nemocnici bol pozitívny gynekolog. Tak to bolo strašné kvantum hovorov, ktorých ľudia sa báli. Samozrejme, že kto je ten gynekolog, chceli vedieť, či sa to prenáša na dieťa, či je nejako to tehotenstvo ohrozené pre tú mamičku. Ale to sú také tie situácie, ktoré sa dajú zvládnuť a potom sú tam tí agresívni ľudia, ktorí v podstate sa nehnevajú ako na nás, ako na osoby, ale na tie opatrenia, ktoré sú prijaté. A tie opatrenia samozrejme, že robí to veľké problémy tým ľuďom, keď nemôžu cestovať za prácou alebo stoja na hranici proste 12-15 hodín, tak potom sme my v tej, dá sa povedať, prvej línii, na kom si to vybijú, komu zavolajú a komu sa v podstate potrebujú vyrozprávať len takým agresívnejším spôsobom veľakrát. Povedzme si teda k tým mamičkám alebo budúcim mamičkám. Spomínali ste, že sa obávajú najmä o to, ako bude prebiehať možno to tehotenstvo, či to má vplyv na plod. Tak čo radíte takýmto ženám? Takáto žena, každá žena, ktorá je samozrejme tehotná, má k dispozícii svojho gynekologa a svojho pôrodníka, ktorého môže konzultovať nepretržite. A samozrejme tá starostlivosť o tehotné ženy funguje úplne normálne, tak ako fungovala do tej doby koronavírusu. Čiže tie mamičky sa vôbec nemusia báť zavolať svojmu gynekologovi a pýtať sa, nie sa ničoho báť, že by bol plod. Teda nezachytili sme, že by vyšla nejaká štúdia o tom, že je tam riziko nejakého teratogénneho poškodenia toho plodu v súvislosti s koronavírusom. Ide o respiračný infekt teda. Takže mamičky sa z tohto smeru nemusia báť a môžu pokojne volať svojim gynekologom, lebo tie pracoviska fungujú štandardne v nemocniciach. Vy na linke pracujete ako dobrovoľník, popri tom ešte aj študujete. Síce sa do školy teraz nechodí, ale prebieha nejaká online výučba, tak ako sa vám to darí sklbiť? Tak v zásade zatiaľ to je ako bez problémov. Dá sa povedať, že nie je nejaký problém stíhať školu a stíhať teda tú činnosť dobrovoľnícku, ktorá momentálne prišla. O chvíľu ide skúškové obdobie, takže uvidíme, hádam, že to zvládneme teda všetci, čo sme tam nejako, že sa tým prekúšame. No. A pracujete na tejto linke od začiatku hneď, ako bol tam taký väčší nápor? Áno, od začiatku to docentka Bražinová hneď, keď vypukla tá epidémia ešte vtedy, tak ona začala hľadať a skladať ten tím študentov lekárskej fakulty, takže tam sme boli v podstate medzi prvými 3 som bol, ktorí začali na tej linke pracovať. A prečo ste sa tak rozhodli? Vedel som, že chcem pomôcť. Musel tu byť niekto, kto je v Bratislave, keďže ja tu žijem s priateľkou, takže my sme boli k dispozícii aj ja, aj moja priateľka a považovali sme to za povinnosť našu pomôcť, keď je potreba v takejto situácii. Keď hovoríte o tej lokalite, že teda táto linka je v Bratislave, ak by vám zavolal niekto mimo Bratislavy alebo Bratislavského kraja, tak dokážete mu pomôcť? Konzultovať samozrejme áno, môže nás konzultovať a pýtať sa na novo prijaté opatrenia, s tým samozrejme, že budeme mu vedieť alebo pomôžeme mu, ak vieme pomôcť. Ale ak sa to rieši, alebo ak sa týka napríklad situácie, že vybuchlo niekde ohnisko, alebo je potreba hľadať nejaké kontakty proste suspektných pacientov, tak to máme právomoc len v rámci teda Bratislavského kraja. Zvyšok každý ten kraj na Slovensku má svoj vlastný regionálny úrad. Vy ste teraz v 5. ročníku, mnohí lekári po škole odchádzajú do zahraničia, či už za lepšími pracovnými podmienkami alebo za vyšším platom. Tak aké sú vaše plány? Ja som teda presvedčený o tom, že chcem ostať na Slovensku, chcem sa venovať chirurgickému odboru a ak teda získam nejaké miesto na chirurgickom pracovisku v rámci Bratislavy, tak určite sa rozhodnem primárne ostať na Slovensku. Ak nie, tak to asi budem potom nejako riešiť, ale nezamýšľal som sa ešte nad tým, že by som chcel odísť zo Slovenska.
Tak ja ďakujem veľmi pekne za to, že chcete ostať, za to, že pomáhate a prajem veľa šťastia a pevné nervy ešte na tejto linke. Ďakujem, že ste prišli. V štúdiu sme sa rozprávali s medikom Šimonom Smoterom, dobrovoľníkom linky Úradu verejného zdravotníctva v Bratislave, na ktorú sa v prípade otázok súvisiacich s koronavírusom môžete obrátiť aj vy.